Dobre, teraz pôjdeme tak. Tu poď, tu čítaj. Toto už počítam. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Ja. Nie, ty, jaké? Jaké písmenko? O. Dobre, a toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Po tu bližšie, ku mne. A toto? Zo. Dobre, a toto jaké písmenko? Ku. Toto? Zo. Toto? Zo. Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Celé prečítaj. Celé prečítaj. Disko. Ja neviem už. Motorku. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Ja neviem už. Motorku. Ja neviem už. Motorku. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. Девять. Моторку. Моторку. Тут сам писал. А что он ну а что тут на тричку написано? Что тут ма? Читай. Я? Дина. Дина. О! Dina, ale nie Dina, ale Dina, to nevidíš. Poď tu poď, tu čítaj. Toto už prečítam. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Disko. Dobre. A on, poď tu. Ho netráp. Nie, on, ty poď tu. No, čo má on na čapke? Poď tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. No, on čo má na čapke? Čítaj, David. Zidaj. Daj tu čapku. Nie, Zidan, David. Motorka Zidan je. Hej. Čo to tu je napísané? Ko, i, po, i, so, i. Suzuki. Sufurky. Jak? Sufurky. Sufurky. Dobre. No. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundeluka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali ze školy výborne. A 4 plus 4? 9. No. 3 plus 2? 8. No, a teraz 100 plus 100. 100 plus 100? 2, 100. Ty, to ty vieš. A 105?